Ahojte, v dnešnom videu sa zameriam na Parkinsonovú chorobu. Parkinsonová choroba je neurodegeneratívne ochorenie nervového systému. Vzniká postupným odumieraním nervových buniek v mozgu, najmä v oblasti, ktoré produkujú dopamín. Dopamín je kľúčový pre koordináciu pohybov. Jeho nedostatok spôsobuje typické príznaky. No a aké sú príčiny? Tak napríklad genetické mutácie, nedostatok dopamínu, taktiež aj vek zohráva veľkú rolu. Objavuje sa najčastejšie po 60-ke. Pohlavie tak najčastejšie trpia tým muži, potom taktiež toxíny alebo rodinná anamnéza. Môžeme sa stretnúť s príznakmi ako je tras, spomalenosť pohybov, stuhnutosť svalov, problémy s rovnováhou a spádmi, poruchy reči a písma. Písmo sa najčastejšie zmenšuje. Taktiež sa môžeme stretnúť s únavou, depresiou, poruchy spánku alebo demenciou v neskorších štádiách. Úplná prevencia neexistuje, no riziko môžeme znížiť. Napríklad pravidelnou fyzickou aktivitou, zdravou stravou, bohatou na antioxidanty, potom zvládať stres, včasná diagnostika a sledovanie príznakov. Na liečenie sa používajú väčšinou lieky, ktoré zvyšujú hladinu dopamínu, potom fyzioterapia, logoterapia alebo ergoterapia. Potom taktiež sa používa chirurgická liečba, ako je hlboká mozgová stimulácia, implantácia elektród do mozgu, a multidisciplinárna starostlivosť je tiež kľúčová. Aké dôsledky môže mať Parkinsonová choroba? Tak chronické postupne sa zhoršujúce ochorenie, postupná strata samostatnosti, závislosť na pomoci iných, znížená kvalita života, komplikácie ako pády, infekcie či problémy s dýchaním. A také zaujímavosti na záver, tak Parkinsonovou chorobou trpí približne 1% ľudí nad 60 rokov. Choroba je pomenovaná po lekárovi Jamesovi Parkinsonovi, ktorý ju prvýkrát opísal v roku 1817. A známe osobnosti s Parkinsonovou chorobou, tak napríklad herec Michael Fox alebo pápež Jan Pavol II. Tak toto by bolo všetko o Parkinsonovej chorobe, dúfam, že ste sa niečo nového naučili a ďakujem vám za pozornosť.